A jaké farby budú podľa tebe? Co družové a modré? Neviem, pán Pišak, uvidíme. Mačiatka, mačiatka, otvorte mi dvierka. Ja som vaša nová dočasná mamka. A budem na vás prísna. Serus Fabian, idem bon, pozdraviť bon, bon. mačky. Čau, Kristina. No zesu fialky, ku tej máme budeme na ňu prskať. Zeci, laskavo skroce hormon. O teraz vás berem pod svoje ochranné krydla. Kika a Fabian, zekujeme za zachranu mačičkoch. Nemáš za co, pampinka mia. Každý sebe zaslúži šancu. Či pes, či mačka, či patkaň. Kapíš to? Ideme na veťoške vás ošetriť. Hoppa! Či umrece, abo nie. Maťu, rýchlo zaviraj kufer. Imca na kryže, že prechladza nám za soplia motor. Pomoc, máme strach. Dobrý deň, pani veterinárko. Treba mi skontrolovať moje nové zeci robte se sebe s chcete. Ja tu počekám, mne dnuka netreba. Poď sem, však sa neboj, doktorky. Najšie mi neopováži piknúť inekciu. Co im chce robiť? Bude to boliť veľmi, alebo veľmi, veľmi. Len mi vyberá horčičku z uška. Sestra, je to okej? Okay? Mám co robiť, či nezbľúc. Mne dala na nohu za Prekotilo ma, zomiera. Mňau. Cita, toto bola dramatická scénka. Nie, prejde to cez mňa skrz naskrz. skrz. toto nezvládam. Zemace vedro na vracanie. Áááá. Berem mlapky na pieca, celá spocená s idem. Tým budeš kupovať krmivo a ja idem brechať na morské švinie, dobre? Zajace, kde sú morské švinie? A prečo šeme nebojíte? Čo ste tak cicho? Nakupeno? Sebe prestal morské švinky išli na dovolenku ku moru. Zajace mi povedzeli.